počkaj. A ideme na to. Dobre, Magda, čauko, ja ťa zdravím. Ahoj. No som rád, že sa dala na toto, že ideme to aj natočiť. Lebo priblížiť ľuďom, teda zo Slovenska, aké to je študovať vo Velse a tak, čo ich tam čaká jedno s druhým. A vyzerá, že si taká celkom spokojná. Si spokojná? Som veľmi spokojná, bolo to super. Zrejtový rok. Mm-hmm. Dobre, tak začneme úplne od začiatku. Ty si študovala na Slovensku kde? Jo, v Leviciach na gymnáziu. Na gymnáziu, čiže normálne po maturite si sa rozhodla, že ideš do UK študovať. A vybrala si si univerzitu vo Velse, ktorá sa volá ako? Aberystwyth. Aberystwyth, OK, ja to vždycky popletem, to je taký strašne trestný názov. A tam študuješ, Majda, jaký? Francúzštinu a nemčinu a budúci rok bude mať aj španielčinu. Wow, takže ty budeš normálne, že polyglot, budeš vedieť 4 jazyky. A, super. A ktorý ti ide najlepšie? Tak nemčina zatiaľ. Sprechen Sie Deutsch, ja? Super. Dobre. Hľadám si drinka na leto do Rakúska. Aha, ja jasne. Dobre. Tak, Magda, začneme tým, že aký máš z toho celkovo pocit, keby si to zhrnula? Veľmi dobrý. Je tam fakt super systém podpory študentov. Napríklad každý má svojho profesora, ktorý je ako keby jeho mentorom, alebo potom aj niekoho zo študentov z vyšších ročníkov. A vždy tam je niekto, na koho sa dá obrátiť, ak má človek nejaký problém. Aha, aj sa ti fakt, že venujú, že není to len tak, že máš nejakého buddyho, ale fakt sa ti venujú. Ale áno, naozaj, ak niečo potrebujem, tak sa im vždy môžem ozvať s hocičím. Aha, dobre, tak alebo dobre. A to je asi teda po škole, po hodinách. Jak vyzerajú hodiny? No, my sme taká malá fakulta, takže máme aj veľmi malé skupiny na tých hodinách. Uh-huh, to je koľko? Okolo 80 na tých jazykových. Jasne, lebo to je také trošku špecifické, že? Není to marketing, alebo není to biznis? Lekne. Áno, na väčších fakultách sú potom aj celé sály študentov a tak. Aha. A začínate kedy? O 9. najskôr. Ale často začínam aj o 11. alebo na obed. Aha, a koľko máš hodín do týždňa napríklad? Koľko hodín by si mala byť v škole? Myslím, že teraz to bolo niečo medzi 15 a 20. Aha. Ale čo viem, čo som sa bavila aj s inými študentami, že ešte by ste mali robiť okrem toho, že ste v škole, aj nejaké samoštúdium. Hej, to by sme to určite treba. Inak by nestačili iba tie hodiny, čo som v škole. Aha. No. A viem, že v Aberi máte nejakú super knižnicu, čo je National Library. aj tam chodíš? Tam som bola iba ako turista, si pozrieť, tam sú výstavy a tak. Aha. Ale inak som využívala zatiaľ nejaké knihy odtiaľ. Ale máme univerzitnú knižnicu, tak tú využívam. Aha, a tá zásobená je úplne, že všetko možné, čo potrebuješ k tomu svojmu odboru, tam nájdeš? Hej, tam je všetko. Lebo keď som bol v Dánsku, tak napríklad viem, že tam veľa vecí chýbalo, alebo keď sme mali ísť do knižnice, tak tam bolo fakt, že pár kníh, aj to sa rozchytalo. Ale to bol ekonomický odbor. Jedna nás bolo 30 a dve triedy také isté. To 60 ľudí chcelo tú istú knihu, oni tam mali možno 5 alebo tak. Takže vybavení sme dobre. Vybavení sme fajn. Aha. A Magda, čo je najväčší rozdiel medzi teda tým, čo si študovala na strednej škole alebo u nás, slovenským štúdiom a štúdiom v UK? To sa ťažko porovnáva asi so strednou školou. Alebo v tom prístupe od profesorov, alebo čokoľvek, čo ťa napadne. Mm-hmm. Tak je rozdiel aj to, že teraz už študujem to, čo som si sama vybrala, čo ma naozaj baví. A vidím, že aj tých profesorov to baví a majú prehľad v tom svojom odbore veľmi. Ale neviem s tým to porovnať. Yes. Že celkovo máš taký pocit, že dostávaš tam to, čo si chcela, alebo za to, čo platíš, hej? Lebo ty tam platíš, dostávaš to naspäť. Dobre, čo sa týka Aberu, ja viem, že tam je
krásne prostredie, je to pri mori, to mestečko. Povedz mi o tom niečo viacej. No je to tam naozaj pekné, mne vyhovuje aj to, že príroda je veľmi blízko a dá sa chodiť na túry všade do okolia. A potom aj spoločenský život, je tam veľa barov a takto, ako naozaj. To žiješ tak študentsky. Super. Koľko tam máte študentov, tak približne? Myslím, že okolo 9 000, alebo tak. Dobre, a britské počasie, jak je na to? Je to lepšie, ako som čakala. Akože, jasné, že je daždivo, ale nie je to až také zlé a máme aj slnečné dni. A domov chodíš, alebo teraz nejsi prvýkrát doma, či prvýkrát si doma za ten prvý rok? Bola som na Vianoce a teraz som druhýkrát. Dobre, čo sa týka toho, jak sa tam dostaneš, tak jak ty cestuješ, nejak do Londýna? Alebo cez Birmingham? Nie, nie, do Birminghamu lietam. To je najbližšie letisko a ako je to celkom ďaleko, sú to potom ešte 3,5 hodiny vlakom. Jasne. Ale dá sa. Tak nechodíš až tak často a zase to máš taký zážitok, že ideš domov, ne, cestuješ. Že... Tak ne, ja som cestoval, keď som bol v Dánsku, 5 hodín vlakom do Kodane z hore z Alborgu. Tak na 5 hodín, no, tak... Ale tak, keď ste mladí študenti, tak to všetko zvládneš. No? Aha, hej, hej. Dobre, a máš, teda asi pokračuješ ďalej, hej, v ďalšom roku. Jasné. A tvoji rodičia čo na to hovoria, že išla si do Anglicka alebo do Walesu? Oni sa tešia, že sa mi darí a že som tam spokojná. Naozaj? Keď ja sa chýbam niekedy, ale hej. Aha. Porujeme. A čo bolo také najťažšie za ten prvý rok, čo si tam tak musela absolvovať? Alebo... Zvyknúť si na to nové prostredie a to, že všetci kamaráti zostali tu. Zase si vytvoriť tie nové vzťahy rýchlo a tak. A aklimatizovať. Ja viem, že tam není nejak veľa Slovákov, že? Na Aberi tam není nejak strašne veľa Slovákov. Veľmi nie. Ale možno to je aj výhoda, ne? Že si medzi international friends alebo international environment. Hej, hej. Ako máme aj nejakých slovenských kamarátov, ale väčšinou sme tak z celej Európy pomiešaní. Super. A keby si to mohla teda obodovať od 0 do 10, koľko by si dala tomu? 9. Je to také super? Je, naozaj. Dobre. A ubytko? Viem, že v Aberi je jedno z najlacnejších ubytovaní, čo sa týka škôl, teda aspoň oni to o sebe tvrdia. No, ja som bola na tom najlacnejšom intraku doteraz, ale od toho roku idem na súkromný byt s kamarátmi, si ideme prenajať. A keď sme pri tých nákladoch, Magda, koľko ťa vychádza, tak čo ja viem, život mesačne, plus, minus, faktže reálne ceny? Medzi 200-250 libier, keď šetrím, tak to je tak na mesiac. I ako tvoje náklady? Hej, ako, ale ako bez nájmu, samozrejme. Aha. No. 250 a nájom koľko, tak 250-300, či trošku viacej? No, nájom bol na intraku, to bolo 90 na týždeň. Aha, 360, no. 360. To máme spolu 600 eur. Ináč, keby si bola v Bratislave, tak zhruba, nehovorím, že zaplatí 600, ale v Bratislave by si tiež, vieš, na vysokej škole neminula, že 100 eur mesačne. Tu by si mala 400 alebo koľko. Super, a teda... No ja viem, že to je ešte strašne ďaleko, ale keby si sa na to pozrela, že ešte budeš pokračovať na magisterskom štúdiu? Aha, tak to ešte naozaj neviem. Možno by som išla niekam na inú školu, nech zase mám aj iné miesto, nech sa žijem. Jasne. A ohľadom Brexitu, alebo situácie okolo toho, tak aj niečo sa tam k vám dostane, či ani čo ja viem? Ako dostane... Zatiaľ to neovplyvnilo nič veľmi, len sa o tom veľa hovorí. Aha. A no ja stále tak trochu dúfam, že nevystúpia. Ale ináč, aj keby vystúpili, oni vždycky hovoria, teda tí zástupcovia škôl, že sa zmenia iba dve možnosti, teda dve veci a jedna je, že budeme potrebať víza, ale to ako študent dostaneš, vieš, lebo máš tam prácu alebo denné štúdium. A potom možno ovplyvní toto financovanie formou študentskej požičky, ale to ešte nevedia, že čo a tak.
No, to už by sa nás nemalo týkať. No, vám to garantujú počas celého štúdia, že sa to nezmení. Magda, keď nám sem prídu ľudia ohľadom toho UK, tak vieš, čo sa najviac sa boja tej študentskej požičky, že čo ja... Je to veľké rozhodnutie, ale zase není to až také, že ide si počet 1 000 000 eur alebo tak, hej. Jak ty to vidíš celé s tými splátkami? Nemám z toho až taký veľký strach, ale zase je to naozaj drahé. No na No Holandsku. je to taký záväzok, ale predpoklad je, že keď asi študuješ školu, za ktorú si platíš, že sa aj učíš na nej, ne? Že to Hej. bereš to tak poctivo a že možno potom v budúcnosti budeš mať záujem aj pracovať niekde, kde zarobíš dobré peniaze naspäť. Aby sa mi to, hej, že to budem zvládať, splácať bez problémov. No, dúfam. OK, je niečo také, čo by si mi chcela povedať, že Roman, toto určite musíš vedieť. Oh, nič také mi nenapadá. Dobre, dobre. Super, tak ja ti veľmi pekne ďakujem za fakt, že celkom dobré infošky. Bolo to 10 minút, jak sme si slúbili. OK, bola A práca. super, díky moc.